Hoci hornonitrianske bane uplynulý banícky rok oficiálne zhodnotili na slávnostnom zhromaždení zamestnancov vo štvrtok 11. septembra, ich generálny riaditeľ o výsledkoch hovoril s médiami už v piatok 5. septembra počas fárania do bane Nováky. Banícky rok bol úspešný, vyťažili sme celkové 1 958 000 tón, splnili sme všetky požiadavky našich odberateľov, predovšetkým je to elektrárne Nováky, to je pre nás najväčší odberateľ do elektrárne Nováky, sme expedovali 1 850 000, potom pre drobný odber je to približne na úrovni 50 000, to sú triedené druhy pre obyvateľstvo, pre vekurovanie ešte taký ďalší zaujímavý odberateľ je Bukoza Energo. Všeobecný hospodársky záujem, ktorý vytvára podmienky pre výrobu elektrickej energie z domáceho uhlia do roku 2030, je pre bane kľúčový najmä z hľadiska návratnosti investícií. Investovali sme 7 miliónov eur do strojov a do zariadenia a vyrazili sme 12 600 bežných metrov ako príprava pre ďalšie kapacity na ťažbu a len to razenie tých 12 600 metrov stálo okolo 25 miliónov korún a pravidelne do bezpečnosti. Minulý rok sme investovali 1,6 milióna, čiže obnovili sme banskú techniku, 40 nových výstuží, banské chodby, takže sme pripravení do ďalšieho obdobia. Predseda vlády sa svojim vzťahom k baníctvu nikdy netajil. Využívam každú príležitosť, vrátane Dňa baníku, aby som zašiel medzi baníkov, aj sfáral dole a mal možnosť si prehodiť pár slov s ľuďmi, ktorí robia vo veľmi ťažkých podmienkách a za túto prácu im treba poďakovať. Chcem zopakovať, že nám veľmi záleží na ďalšom rozvoji baníctva tu na Hornej Nitre. Aj preto sme prijali rôzne rozhodnutia, ktoré zabezpečujú, že baníctvo má perspektívu v tomto regióne. Finančne podporujeme ťažbu hnedého uhlia a v tomto duchu budeme pokračovať aj ďalej, pretože Horná Nitra nemá alternatívu. Má len alternatívu baníctva.